Ja neľutujem, čo sme zažili. Ani nebudem. Si príliš istá. Prečo to hovoríš? Pretože to oľutuješ. Neviem, čo ti chodí po rozume, ale ja nič neľutujem. Ani nikdy nebudem. Emre? Emír. Volám sa Emír. Emír? Hra sa skončila. Teraz choď a povedz bratovi, že Sarafólu vyrovnal skóre. On bude vedieť. Ale prečo? Prečo? Opýtaj sa svojho brata prečo. On ti to povie. Všetko, čo sme zažili, Bolo to klamstvo, Gunesh Sanjaktarová. Príčinou všetkého bol tvoj brat. Ty si bola pre mňa iba hračkou. A veľmi zábavnou hračkou. neverím ti. Neverím. Verila si mi, keď som ťa klamal. Teraz hovorím pravdu a neveríš mi. Fajn, ako chceš. Ver tomu, alebo never. Je mi to jedno. Hra sa skončila. Môžeš odísť. Dobré ráno. Čo by sa stalo, keby si išla spať skôr, slečna Gunesh? No tak vstávaj. Tvoj brat ťa už iste čaká. Hneď sa bude pýtať, kde sú raňajky. Ale no tak vstávaj, Gunesh. Čaká ťa kuchyňa. Pre pána kráľa. Oh. Guneška, dievča, kde si? Kde? Zdvihni to. Čo sa deje, pani Saliha? Nič, pokračuj v práci. Šup do kuchyne. Dobré ráno, Saliha. Kde je náš stôl s raňajkami? Nebodaj princezná ešte nevyšla z kuchyne? Dobre.
Dajme jej teda ešte zo pár minút. Ja sa idem zatiaľ prezliecť. Ale keď sa vrátim, nech je stôl prestretý. Pravdaže? Guneš, ozvi sa! Moja, čo sa stalo? Otvor dvere. Guneš! Guneš, moja, ozvi sa! Pestúnka, čo robíš pred tými dvermi? Iba som zašla za Guneš. Guneš nie je v kuchyni? No, ešte nie. Je v sprche. V noci mala horúčku. Mala horúčku? Guneš, si v poriadku? Nie, Javuz, je v poriadku. Hučí voda, nepočuje. Prečo si mi to nepovedala? Boli ste u lekára? Nie, také zlé to nie je. Má zvýšenú teplotu. Keď sa okúpe, uľaví sa jej. Choď, len Pestúnka, choď. čo ti mám povedať? Prečo si mi to neoznámila hneď? Chlapče, nemusíš sa znepokojovať. No tak. Nech vyjde z kúpeľne a trochu sa pozbiera. Hneď potom pôjdeme do nemocnice. Dobre. No. Emir. Sarafolu. To bola Guneš? Ty seď, drahý, ja sa idem pozrieť. Guneš! Otvor dvere. Dieťa, otvor. Guneš, nepočuješ ma? Emir Sarafolu prišiel o otca. Emir Sarafolu, ktorý sa po smrti manželky ponoril do nočného života a ktorého otec v klube Javuza Sanjaktara prišiel o život jedinou guľkou do hlavy, bol príčinou 3-ročného väzenia Javuza Sanjaktara. Hra sa skončila. Čakám na Javuza. Prečo v tvojom hlase počujem skôr tieseň než víťazstvo? Stalo sa niečo, s čím si nepočítal, Emir? Bolo tam niečo, čo som nepredpokladal, ale už je potom. Urobil som, čo som musel. Nerozmýšľam nad tým. Čakám na Javuza. Uvidím, v akom stave je jeho ponížená sestra. Príde za mnou rovnako, ako som za ním prišiel ja.
Guneš. Pestunka, choď preč! Choď! V noci sa vytratíš z domu a ráno sa vrátiš úplne zničená. Len sa na seba pozri. Dievča, chceš ma Vari zabiť, ha? Ja ti nebudem nič hovoriť. Nechaj ma na pokoji, Pestunka! Choď Ty mi preč! nemusíš nič hovoriť, pretože ja som to pochopila. Bola si za tým chlapcom, ktorého fotku si roztrhala. A potom si sa vrátila takáto zúbožená. Čo ti vyviedol? No tak prosím, Guneš, zľutuj sa nado mnou a povedz mi konečne, čo ti ten mladý muž urobil. Urobil niečo odporné. Čo sa stalo, Poklad? Čo sa stalo? Povedz mi to. Zlomil mi srdce. Anielik môj. Guneš! Guneš, čo sa deje? Ty si sa rozrušil, keď si počul, že kričíme, však. Ale nič sa nedeje. Vyhrešila som ju, pretože mala horúčku. To preto. Má horúčku? Guneš, čo ti je? Nič, braček. Pestunka, pôjdeme k lekárovi. Nie, nie je to vážne. Pozri sa, má červené oči. Plakala? Nie, neplakala. Neplakala, iba som ju vyhrešila. Sprchovala sa v horúcej vode, predstav si to. No, keď má horúčku, mala sa sprchovať vo vlažnej, no nie, preto má krvavé Povedz oči. mi, ak sa niečo deje. Nie, chlapče, nič sa nedeje. Naozaj. Tak poď, nechajme ju samu, nech sa vyspí. Oddychne si a bude zdravá. Tak poď, chlapče. No, poď, chlapče. Javus, keď si trochu oddychne, bude jej lepšie, synček. Čo je s ňou? Skrátka je trochu chorá. Očividne prechladla. Pestunka, povedz, čo je s ňou. Veď hovorím, že prechladla. Prosím, drahý, ty ešte stále nespíš? Zavolaj Guneš a vymyslí jej program. Prečo? Stalo sa niečo? Neviem. Niečo sa stalo, ale ja neviem čo. Musíš to pre mňa vypátrať, Sanem. Prišla som za Larou. Videl som ťa. V Nišantaši. Dobre, tak ja radšej pôjdem. Hande? Uvarila som ti kávu. Viem, že si celú noc nespal. Si v poriadku? Som.
Pinar. Som, ďakujem. Chceš sa porozprávať? Nie je o čom. Skrátka Hande. Vrátila sa tak, ako odišla. To je jej typický príchod na scénu. Celá Hande. Nie je sa o čom rozprávať. Vitaj, Javu Sanjaktara. Hande. Hande je späť. Keby som ťa stretla na ulici, nespoznala by som ťa. Nemôžem tomu uveriť, Hande, vrátila si sa. Prečo si sa mi neozvala skôr? Tak často som ti volala. Nenapadlo mi, že sa presťahuješ. Škoda, že som nezavolala. Keď mama odišla, presťahovala som sa k Jansu a prenajala byt Korajovi. Jasné vidieť Koraja takto zrazu. Nož čo, stalo sa. Raz by sme na seba aj tak narazili. Ale toto mi sťažuje situáciu. Nerozumiem. Moja kancelária je iba o ulicu ďalej. Čo ti poviem, je to osud? Zlá náhoda? Čo si cítila, keď si videla Koraja? Nič. Teda, išla som k tebe a stretla som Koraja. Prekvapilo ma to. No nič. Už som tu a vynahradíme si to. Hande. Lara, som v pohode. Život ide ďalej. Hande, čo je to? Hande stála predo mnou. A čo som urobil ja? Nič. Veľké nič. Len som tam stál a zízal jej do očí ako blbec. Presťahoval som sa do Larinho bytu. Takže nečakala, že ma tam uvidí. Isté je to ťažké pre vás oboch. Videl som ju vtedy v Nišantaši. Zafarbila si vlasy. Zmenila sa. Ako keby prešli roky, nie mesiace. Asi sekundu sme sa pozerali jeden druhému do očí. V tej chvíli ako by sa nič nezmenilo. Si v pohode? Je na dovolenke. Na služobnej ceste. Vrátila sa. Čo ak zostane navždy? Čo sa zmení, ak sa vrátila? Keď som ju minule zazrel, pýtal som sa to isté. Vtedy bolo ľahké povedať, že by sa nič nezmenilo. Ale teraz... Teraz čo? Videl som ju, Emir. Rozumieš? Videl som Hande. Jej tvár. Jej oči. Všetko sa vrátilo na začiatok. Prečo pozeráš na hodinky? Čakáš niekoho? Čakám Javuza Sanjaktara.
Počúvam. Prečo sa neozývaš? Nehovorili ste spolu? Kedy a kde sa stretnete? Guneš nezdvíha telefón. Asi spí. Dobre, zavolám ti neskôr. Guneš, chceš ísť k lekárovi? Chcem s tebou hovoriť. Javuz nenašiel odvahu prísť za mnou ani teraz, keď hovoril so svojou sestrou. Čo si jej urobil? Vidím, že mi nechceš otvorene povedať, ako si sa mu pomstil. Sedíš tu, pozeráš na hodinky a čakáš. Javuz Sanjaktar príde. Chytí ťa pod krk. A skončí sa to, ani okom nemihne, Emir. Toto si chcel? Pomstiť sa mu? On príde. Uvidím jeho výraz. Aj on uvidí môj. Zazriem tú bezmocnosť, ktorú vidím vždy, keď sa pozriem do zrkadla. Vtedy budem vedieť, že som sa pomstil. Počúvaj, strašíš ma. Najskôr mi odpovedz na otázky. A potom sa môžeme baviť o tom, čo chceš. Ty sa pýtaš, čo sa deje. A ja ti poviem, že nič. Nič ti nepoviem. Chcem sa ti niečo opýtať. Dobre. Tak sa pýtaj. Tvoj nočný klub. Zatvoril si ho hneď po otvorení. Na to si zvedavá? A prečo ti to napadlo? Vary ťa začal zaujímať nočný život? Otvárací večer. Čo sa vtedy stalo? Povedal ti niekto niečo? Sanem? Internet. Prečo si to čítala? Prečo vyzvedáš? V ten večer tam niekto zomrel. Kto bol ten človek? Guneš, pochop, že táto nepríjemnosť sa ťa naozaj netýka. Meno muža, ktorý zomrel, je Unal Sarafolu. Ty si to meno ešte nepočul? To sa ťa vôbec netýka. Guneš, preboha, prečo sa ma na to pýtaš? Braček, čo si mu urobil? Musím to vedieť. Ja som tomu chlapovi nič nespravil. Nie som zlý človek, Guneš. Ja nie som zlý človek. Nič zlé si nespravil. A ja ti verím. Emir? Hande? Guneš, nejedla si raňajky, drahá. Kam ideš, veď si hladná. Stretnem sa so Sanem, najeme sa spolu. Oslovuješ ju Sanem, ale ona nie je v tvojom veku. Nepáči sa jej, keď ju nevolajú menom. Na to som nemyslela. Vieš, nie som si celkom istá, či je vhodné, aby si sa s tou ženou o niečom rozprávala. Prekáža ti to, že je odo mňa staršia?
Veď aj ty si moja kamarátka. V mojom veku tu nie je nikto. Miláčik, aj tak buď opatrná. Never jej, kým ju dobre nespoznáš. Dobrá pestunka. Guneš, odchádzaš? Ty si sa rozprávala s Javuzom? Mama, prečo sa s ním bavíš? Nedvíhaj mu telefón. Čože? Vďaka nemu sme vyžili? Povedz, nezaplatili sme Vari tomu chlapovi za jeho pomoc dostatočne? Nič som nepovedala. Mami, nič som nepovedala, dobre? Áno, polož to. Dobre, tak to polož. Emír. Si späť? Áno. Ako keby prešli roky, nie mesiace. Ako sa máš? Dobre. Poď ďalej. Emír, nebola som pri tebe v najťažších chvíľach tvojho života. Nepodelila som sa s tebou o bolesť. Veľmi ma to mrzí. Ale 100-krát som ti volala. Nedovolala som sa. Dozvedela som sa o Ujovi Unalovi. Hande, nehovorme o tom. Emír, si pre mňa dôležitý. Kiež by bolo všetko celkom inak. Bodaj by som bola viac pri tebe. Pre mňa by sa tým nič nezmenilo. Ale pre vás sa mohlo. Stretla si sa s Korajom. Hovoril som s ním. Ja zase nechcem hovoriť o Korajovi. Tak iba počúvaj. Neutekajte jeden pred druhým. Dobre, v minulosti sa čosi stalo. To nemôžete zmeniť. Ale teraz sa niečo zmenilo. Koraj je voľný muž a... Ale ja už nie som voľná. Budem sa vydávať. Som zasnúbená. Myslím, že ti to žahlenie veľmi nejde. Ja robím, čo môžem. Ale niečo vám predsa pripomeniem. Ja nie som v tomto dome chyžnou. Som Kánová pestúnka. To nepripomínaj mne, ale sebe, drahá. Správaš sa, ako keby ti to tu patrilo. Pinar, povedz, naozaj máš pocit, že patríš do tejto rodiny? Cítim sa ako Kánova staršia sestra, nič viac. Dobre, čo si v tom prípade Korajovi? Pani Gulsum, prosím už dosť. Čo je s Korajom? Pýtam sa, čo je Korajovi. Prečo je smutný? Stalo sa niečo? Pohádali ste sa, alebo čo? Je v hroznom stave. Čo je s Korajom? Nesúvisí to so mnou. No netvrdíš ani, že sa nič nestalo. Už som vám to povedala. Nesúvisí to so mnou. Čo sa deje, Koraj? Trápi ťa niečo? Asi ti neprospieva byť v jednom byte s Pinar. Gulsum, o čom to rozprávaš? Pýtam sa, čo sa s tebou stalo. Ale vôbec ma to neprekvapuje. Gulsum, pochop, že vôbec nemám chuť sa s tebou teraz naťahovať.
Pozri, Koraj, ty mi nerozumieš. Ona je ako Hande. Jej prítomnosť ti neprospieva, presne tak, ako ti neprospievala Hande. Mert príde čoskoro do Turecka. Zoznámime naše rodiny a v blízkom čase sa vezmeme. Predstavím aj vás. Budeme tu spolupracovať. Založíme si vlastnú firmu. Je toho veľa, čo chceme spraviť. Preto som ja prišla trochu skôr. On príde onedlho. Tak čo? Emir, nezablahoželáš mi? Isté, že áno. Ak toto naozaj chceš, tak... Čo ti mám povedať? Som šťastná, Emir. Pokojná. Vieš, Mert je už raz taký. Upokojil ma, je mi s ním dobre. Konečne som pochopila, že existuje niečo dôležitejšie než city. A to je? Prijať život taký, aký je. Áno, bez boja. Za teba som tvrdo bojovala, ale vždy som prehrala. Potom som bojovala za Koraja. Nie len s Gulsum, ale aj so sebou. V mojom živote už bolo dosť boja. Konečne som dorazila do pokojného prístavu. Ak si naozaj šťastná, tak blahoželám. Som šťastná. Uvidíš, že je to tak. Už nemusím utekať pred Korajom. Prenajala som si kanceláriu, ale je v tom jeden háčik. Nevedela som, že ste sa ty aj Koraj vrátili do tohto domu. Preto je kancelária len o ulicu odtiaľto. Budeme susedie. Keďže si zabudla na Koraja, nebude to pre teba problém, nie? Áno. Teda, Koraj už pre mňa nie je problém. Tak dobre, radšej už pôjdem. Musím ešte všeličo vybaviť. Ani kanceláriu som nepripravila. Zajtra je môj prvý deň, preto sa musím pousilovať. Mám totiž veľké plány. A očakávam ťa. Určite sa zastav, dobre? Prídem. Tak ja idem. Nedrahý, ešte neprišla. Sanem, nebudeš predo mnou tajiť ani slovo z toho, čo ti povie. Neboj sa, preto sa s ňou chcem stretnúť. Určite má nejaký problém. Posnaž sa. Musí sa ti to podariť. Dostaň to z nej. Dobre. Čo sa stalo? Včerajší večer sa nevydaril? Je koniec. Definitívne. Prosím. Takže Guneš je s pani Sanem? Nazvime ich Slávna dvojka. Môžete mi povedať, kde sú? Zmýlila som sa v ňom. Je iný, než som si myslela. Vidím, že ťa to zničilo. Keď sa vyrozprávaš, uľaví sa ti. Čo ti mám povedať? Stalo sa a basta. Guneš, bodaj by som ťa mohla nejako rozveseliť. Vlastne môžeš. Porozprávajme sa o mojom bratovi. Kedy ste sa asi spoznali? Pred 3 rokmi. Si jeho priateľka? Vidím, že svojho brata dobre nepoznáš. Byť Javuzovou priateľkou. Isté, veľmi ho milujem, ale nemôžem povedať, že my dvaja sme pár. Stojím pri mužovi, ktorého ľúbim, ale nepatrím do jeho života. Fajn. Ako dobre ho poznáš? Zvláštna otázka. Za 3 roky ste sa iste zblížili. Určite vieš, čo prežíva a s kým sa stretáva. Povedz, snažíš sa zistiť niečo konkrétne? Hovor otvorene.
Noc v klube. Bola si tam aj ty? Isté, že bola. Viem, čo sa v tú noc stalo. Môj brat to predo mnou tajil, ale skrátka mu to nevyšlo. Viem to. Bola to veľmi nešťastná noc. Ty poznáš toho muža, ktorý tam zomrel? Nerozumiem, prečo ťa zaujíma tá príšerná noc. Pretože ma zaujíma bratov život. Chcem vedieť, čo sa stalo, kým som tu nebola. Ale spomínať na tú noc je pre mňa naozaj mučivé, Guneš. Nehnevaj sa. Nechcela som ti pripomínať zlé veci. Odchádzaš? Áno, som trochu unavená. Prepáčte, mohla by som zaplatiť? Emir. Nečudujem sa. Vy viete dobre, s kým sa máte stýkať. Ty hovoríš o Guneš, však Emir. Takže si to bol ty. Takže ty si ten chlapec, ktorý ju vzal do raja? A potom jej pripravil neopísateľné sklamanie? Pani Sanem, netvárte sa, že neviete, o čo ide. Guneš vám všetko povedala. Iste ste jej radili, ako má postupovať. Ty si sa totálne zbláznil. Úplne si zošalel. Uvidíme, kto zošalie, keď vyjde pravda najavo. Guneš mi o tebe nič nepovedala. Viem len to, že to dievča je smutné. Pani Sanem, odkedy ste lojálna k svojim priateľom? Pozri, nech si jej urobil čokoľvek. Javus ťa zabije, keď to zistí. Odkážte mu, že nechcem dlho čakať. Počúvam. Ešte ste neodišli. Čo ti povedala? Nič, je v poriadku. Len sa cíti osamelá, ale to je všetko. Prineste ten nábytok čo najskôr. Pošleme vám ho v čo najkračom čase. Ďakujem. Mimochodom, vraj je tu v okolí nejaký klub. Volá sa 19. Áno, slečna. Hneď dolu ulicou. Ale mám pocit, že ho zatvorili a predali. Dobre, dovidenia. Dovidenia. Toto poslali z účtovníctva, pán Koraj. Nech sa na to najskôr pozrie pán Emir a potom to podpíšeme. Dobrý deň. Je tu pán Emir? Ešte neprišiel. Nevedela som, že si tu. Vitaj. Som tu vždy. Sme s Emirom spoločníci. Skutočne? To mi nepovedal. Gratulujem. Odkáž mu, že som tu bola. Hande. Nechceš mi niečo povedať? Mala by som? Vôbec nič. Nechceš nič povedať? Alebo sa opýtať? Nič?
Vôbec nič? Vlastne ti chcem niečo ukázať. Keď to uvidíš, pochopíš, že nie je o čom rozprávať. Budem sa vydávať, Koraj. Môj snúbenec príde o pár dní. Si šťastná? Áno, som. Tak dobré. Už by som mala ísť. Pripravila som Kánovi horúcu čokoládu. Aj tebe a mne. Koraj, nechcem prekračovať medze, ale... Prekračovať medze? Ale Pinar, neblázni, je to iba... Uzatvoril si sa do seba. Ja viem, Hande sa vrátila a v tvojom živote zrazu nastal výbuch. Teda, možno to nie je slovo, ktoré to správne vystihuje, ale iste je ťažké utriediť si pocity. No ja nepatrím medzi tých ľudí, ktorí dokážu rozprávať o láske. Iba som ti to chcela povedať. Hande sa zasnúbila. Alebo to zase iba hrá. Dobre, je to poriadna bomba a silný výbuch. V mojom mozgu a srdci nastala ohromná explózia. Ale ja som zvyknutý na škody, ktoré narobí. Ver mi, Pinar. Nie je to prvý raz. Nie, drahý, nespala som. Idem domov. Dobre. Zatiaľ ahoj.